Prestrelené srdce. S najväčšou pravdepodobnosťou to bola samovražda. Vedľa tela ležala puška. On bol porodník. On bol držiteľom týchto ako zbraní. Viem, že ich má viacej. Na mieste činu bola nájdená dlhogulová zbraň, ktorú mal poškodený v nelegálnej držbe. Verejná samovražda susedov šokovala. Podľa našich informácií muž pracoval v zahraničí, mal 3 dospelých synov a údajne aj problémy s alkoholom. Strašne ho ľutujem, lebo vypil si chudák, ale bol veľmi dobrý ku každému. Podľa psychológov sa samovražda väčšinou odohráva v súkromí. Ak človek skoncuje so životom na verejnosti, môže to znamenať absolútnu ľahostajnosť, keď mu je už jedno, či ho niekto vidí, alebo je dôvod opačný. Chce upozorniť na tú svoju neznesiteľnú situáciu, chce upozorniť na to, že to už sám nezvláda a zároveň chce ukázať svetu, že toto je jeho posledná možnosť. Čo viedlo k zúfalému kroku 46-ročného rimavsko-sobotčana, známe nie je. Samovraždu definitívne